Dovoziam. Pusti ma. To udržíte, dajte si to vyššie, to neudržíte. Dobre, budete skáckať dozadu, až tam na tú čiaru, tam je môj kamarát. Proste ide o štafetu. Musíte skáckať a on pôjde za vami a 3-krát počas tejto trate musíte touto šablou, teda on vám trafiť do tej novodúrovej rúry. Pochopili? Dozadu skáckať, ale môžete aj nabehnúť, ak chcete. Kedykoľvek. Pripravte sa. Odskočte si na meter, že si taký šikovný, už si chce výjsť desi. Pripravte sa. Štart. 3-krát musí trafiť, nebež mu. A čo? Žiadne ruky? Veď sa kývaj, chlapec, raz, ale kde sa nevidíš? Veď stoj, druhýkrát. Veď počkaj ho. Hýb sa. Mladí chlapci. Ešte raz. Stoj a nejdeš! Štart! Kde sú ruky? Sem poď, hore ruky! Hore ruky! A čo robíme? Poďme! Rúbeme raz! No, to nepočúva! Žiadne ruky! 2! Sú to vážne veci, že máte ísť bližšie, šepka. Pripravte sa. Štart. Nie, skackáme, som povedal. Raz. To sú starší, čo? Dva. Bolo časy. A tá ruka, čo tam? Poďme šikovne, povzbudzujeme Mikulášťanov a zároveň aj Petru Vlhovú z Jasnej. Pripravte sa, všetko jasné, ruky za hlavu. Štart. Počúvaj, toto nám nerob, to kedysi starí otcovia robili, keď zaháňali, viete, hováci dobytok, býka s krávou. Počasne. 0:39. Vážení priatelia, my vám pekne ďakujeme, že ste urobili srandu, ak sa vás to dotklo, prepáčte a Miro Maga vás odvedie. Druhý pár, žiadne ruky, lebo budete diskvalifikovaní.
poctivo, jednotka to robí veľmi, veľmi poctivo. Dvojka si musí aj nohom zapierať a trojka neviem ako to v Amerike. Čo tam, pozudovíte, či čo robíte? A čo tam robíte, trojka? Že je tam tá dievčina z tej Ameriky. Poďme, ešte máte minútku ešte máte. Rozhodcovia, sledujte poctivú hru, žiadne klamstvá. A čo tá trojka robí? Mňa to zaujíma. Ako to robí? Držte si toto, tak? Čo to? A na čo ste tu rozhodcovia? Tieto šaty si držte. No. Najpoctivejší zatiaľ. Poďme, čo je dosť? Ale je to 2 minúty, je to aspoň 15 musíte vydržať, nie? Chlapci z Turca. 1:27, ešte máte 30 sekúnd, vážení priatelia. A poďme. Ja viem, že máte už strpa, ale jednotka ide fajn. Tá dvojka, čo, koniec? A trojka neviem, čo to robí. 3, 2, 1, stop!